Dobrým pánovi. Zdravičko. Po česky? No tak co mám, víš čo, co sa tiahla, neviem, akože, neviem. A na akom koncerte ste boli už? Na gay party som bol minule, že proste samé kokotiny. A to som chcel, že takú mamičku tam nájdem, nič. Všetko na Vy ste Českoslovák? Ja som Bulhar. A čo pijete? Borovičku. A idete takde na kúpalisko? Uvidíme ešte, čo prinesie nás nový deň. Však ja neviem rozprávať, ty. Rodinu máte? Mám proste jedného syna, ktorého veľmi milujem a proste chytím, zabijem. Keď sa jemu tak čo stane. A nejakých psov máte? Psov? Psov momentálne nie, ale mám holuby, vtačiky, sikorky mám. Teraz objednal som si anakondu z New Yorku. Vážne. Není jedovatá, len taká polo, vieš. Pavúky, plazy. A o dnešnom svete čo si myslíte? Dnešný svet... Dobre. Dobre, to nevadí, to Dnešný sa stáva. svet je úplne na piču, aby ste vedeli. Prečo? Tak lebo taký je osud. Boh ťa vidí, ale ťa neskúša. A do basy by ste išli? Odkiaľ máte? Nešiel. Máte? Do basy pojem tedy, keď na to príde čas. Odkiaľ máte? To som sa dočítal z novín. Z Korzaru. A jaké filmy máte rád? Filmy? Najmä erotické. A to sú? Z Rosenberg? To napríklad Rosenberg, čo proste uvádza tam toto svoje pipinky. Rýchle Za plechy? peňažky. Napríklad, presne to, tú reláciu som myslel, vážne. A obchodujete so ženami? Ako? Obchodujete so ženami? Nie, neobchodujem. Ženy treba milovať, to sú nežné stvorenia za tým môj. A pijete veľa? Tak, je to pravda, že aj hej. A na čo po česky viete? Po česky? Nerozumieš? Hopa, prepač. Nie to. A kde bývate? Na jakom sídlisku? Tak ja bývam proste teraz na Luníku 9, Rebendová 23, 5. poschodie. A jak tam žijete, dobre? To všetko, plastové okna mám. Televízor, čo ide. A tak, no nemám koberce. A záhradku máte? Záhradku nemám momentálne, ale rozmýšľal som, že si kúpim pozemok, že si postavím si tam nový dom. Robili vonku, ako to bolo tam vonku? Tak ako vonku, ako to bolo, tak tam bolo perfektne. Voda, slnko, ženy, víno, spev. Prečo si tam neostal? Tak lebo by nebolo na letenku naspäť. A som počul, že ste pravá ruka Mojseja. Tak ešte to sú staré časy, ešte za Rezeš a aj s Mojsejou, ak sme chodili na takéto akcie. Takže tak. Napríklad na jaké akcie? Tak proste také akcie, keď máš, ja neviem, že sa malá, proste sa objednala modná prehľadka šaty a ohľadom takej akcii proste sa robila značka, ktorá značka sa volá, tá značka sa volá Nojara Mojsejová. Gucci? Nie, každá piča na mňa oči puči potom. Nie toto. Proste akcia, proste... A Rytmus je váš kamarát, som počul, to je pravda? Rytmus, on je akože najväčší gangster, keď spí a jesť nepýta, lebo on čo si dovoluje, je proste najväčší bludar. Lenže si to môže dovoliť, lebo má love, má moc, má rešpekt. A to je bodka. A Lugera počúvate? Ak Luger je najväčší gangster, Luger je boh. Boh svätý. A jakú hudbu počúvate od neho? Tak také, žandári, okovraha, nevernivé, no. A mohli by ste dať takú skrátenú pesničku spievať o ňom? Není problém, ja si idem ven, toto je môj sen. To sám ide. A Duško prišiel teraz, bol ministrovať. Nevážne ako. Jak sa máš? Kde si bol? Kde si bol, nevieš? Ja som už on jeho duch. Jak? Ja som už on jeho duch. Ty si jeho telo Kristovo. A ty ideš sa mňou v mene Božom, poď. V mene Božom? Hej. Ale kde? V mene Božom. Cestu ti ukážem. To je váš bratranec? To je moja bratranica zo 16. kolena na 3. Ste to A pochopili? jakú značku máte rád? Značku? Tak vieš, dobre, súšťaky Adidas, 5-kilová postava, vieš jak. A idem si. A chodíte na futbal? Tak futbal je môj život. A moja láska je čo? Lopta. No a už ma idú obesiť? A jaké jedlo máte rád? Šuši. Debil. A jakú vodku pijete? Vodku? Putinov.
A nie Gero z Lidl. Aj to som pil kedy ešte za komunizmu, jak sme chodili vyrábať. Ale už sa nedá v dnešnej dobe. Som počul, Volíš robiť, vieš, napichovať papieriky. som počul, že testujete do Buenos Aires, to je pravda? Cestujem do Buenos Aires, si to povedal za ty môj, ale čakám, proste ti hovorím. Na účtenku, kedy príde vyplata, letenka, ideme. A čo pracujete? Tak teraz sa zaoberám proste dopravná, proste cesty robíme proste, vieš, že plčka. Nemáš mi jednu cigaretu do zajtra požičať. Čo sa hovorí o tom, že si dali do chlapcov dole? Ako sa to stalo a prečo? Tak stalo sa to preto tak, lebo proste som už moje nervy to nezvládli a proste som miloval jednu čaju. Proste nebudem sa k tomu vyjadrovať, lebo to nezvládnem. Čo keď odpadnem? Chcete naspievať taký album? Uvidíme, jak Slepý povedal. A jak sa bude volať? Jak sa bude volať? Oko Oravca. A som počul, že máte video na moje video, to prečo ste zrobili? To som urobil ako pre vás, aby ste mali sa dobre. Všetci po jednom. Počujem, a že Bruchtyho, Krsna, robí kúres, čo na jedno oko nepočuje, si počul? Jaj, Píšťu, to čo je ti ty, oblina? Horská služba, Topla, Tatry. Čo chcete k tomu ešte počuť? Povedzte, aký máte názor ku tomu. Chodíš lyžovať a tak ďalej. Tak lyžovať sa chodím na popatke pleco, vieš. A proste keď sa lyžujeme, chlapci, vieš. Proste tam není sneh, tam není zima. Lebo ja teraz som chcel, že odkúpim lomnický štít. Som počul, že chcete odkúpiť Petržalku, je to pravda? No tak, už som ju odkúpil, len to není na papieri, viete, jak to. Takže teraz proste, som teraz v minuse, lenže som dole. Lenže Boh ťa vidí, lebo raz budeš hore. Hej, do piči. Čo do piči? Jaké piči? Čo to je piča? Však povedz mi piču na 4, keď si frajer. Povedzte mi tu všetci, jak sa to je piča na 4. No vidíš, môj chlapec. Dobre, Davidsko. Som počul, že chcete byť lekár, je to pravda? Lekár? Nie, ja chcem byť proste to, ten čo proste, jak sa to volá, gynekolog. A Majku poznáte? Však môj bratranec, ty. Keď ste boli si ma posledný? Tak koľko, 2 roky dozadu? Tu sme pili v Lagune. Zahrali sme také skladby. Jaké napríklad? Černý bača? No toto napríklad, jak si to vedel, pán reportáž. Reporter. A v jakých novinách ste už boli? V novinách? Kriminálne prípady Jojka, keď si pozeráš. A Černobyle ste boli? Nebol som, ale som to chcel odkúpiť, že tam vyjebem cigánov ako. Viete, jak myslím. A že proste tam ich nasťahujem a keď budú chcieť podporu, nebudú jebať, vymnožím všetko. Som si všimol, že máte na sebe Gucci topánky, je to pravda? Gucci? Nie, ste sa Z Ukrajiny? To sú Versace. Hej. A Ale šatová chcem noc? kúpiť košelku ešte k Dolce Gusto. Gusto? Hej. Aby tu bolo nejako to husto. Vy varíte sám doma si, alebo kto? Tak jasné, že si varím, ale tak proste si nevarím, lebo si objednávam na objednávke. Napríklad aké? Sushi, potom čo? Pice s mekčeňom napríklad, keď ste ma pochopil. Áno, pochopili sme. Znáš jak, no? Ja. A tyše pochval Berti. Bo beriem ja. A auto jaké chcete mať? Auto? ML-ko Mercedes SL 500. A teraz kam chcete testovať? Kam chcem testovať? Tak testovať budeme, ešte neviem kde. ML-ko bude testovať. ML-ko áno, rozťajme do podielnice, ak pôjdem do Viedne. Jak pijebem na podlahu, vieš čo? Táto musí ísť. Chápeš? Jednička. David, skús dať trojku tu do nás to trošku, vieš. Trojku? Tá počkaj, bo z jednotky do trojky iba viem dať. Tak nerob mi. Nezlej, ty si maj šofér. Keď chceš, otvor si dvere. Som počul, že všade vás poznajú. Tak lebo chodím hore, dole. A proste robila mi úmlik. No. Hoj. Na zavisko. Prasiatko malé. Ukážku Pepre okolia. David, keď ideme lyžovať na piesky? Lyžov? Presto. A vieš čo, ja to musím ešte porozmýšľať, lebo teraz som chcel kúpiť nové lyže Atomiky, ale nie sú love. A nemohli by ste dať teraz taký big box? Nie, my pojeme na Big Chovancovú dolinu. No. Počkaj, keď ideme na kávu, štipské pleso. Kedy len chceš. Dáte taký big box. A nie teraz, tomu kamiu, jak tu stojím. No dávajte.
No, toto poznáš. Dvaja. Aké krásne je byť dvaja. Či čo? Ešte? Chceš ďalej? Ale musíte toto. Toto ja neviem. Ja som z Ukrajiny prišiel, vieš. A mohli by ste začať zaspievať od Ibio Majgu. Sedí bača pri ohničku, hreje sa. Stačí? Dobre. Domysli sa. No sa bude hrať, ja ho to prekryjem, ho vieš. Kúkaj tu, jak mi nedá polko. Jaký dnes bežík je? Kúkaj tam na ňo, ty. Jakubko. Bože, dneska ste boli na Bukovci. Nie na Bukovci, ale sme boli na Popradské leso. A mohli by ste začať zaspievať po česky. Víš co? Nebudu se k tomu vyjadrovať, ja to nevím. Víš, čo ty udělat, nebo zaspívat? Proč, vole? Proč? Lebo nevím. A kde ste bývali, vole? Počkajte, vedúci. Ale za tým.